proti. Ide o lokomotívy určené pre ľahšiu a stredne náročnú službu, takú univerzálnu, či už osobné alebo nákladné vlaky. Lokomotívy jazdia na vedľajších tratiach, ich maximálna povolená rýchlosť je 50 km za hodinu. Výkon mali zhruba 750 síl. Samozrejme, aby boli hospodárnejšie, fotky už majú prihrievať špany a teda výkon hovorili 750 koní. A prečo vlastne vznikol tento rušeň? Bolo to tým, že po vzniku ČSB bolo množstvo lokálnych tratí v súkromných rukách, súkromných majiteľov, kde premávalo veľké množstvo typov parných rušeň, ktoré bolo potrebné udržiavať. Tak hlavne tento rušeň vznikol z toho dôvodu, aby sa zjednotil ten park. Vyrobilo sa celkovo 221 kusov. Ten rož, na ktorý hážu uhlie, má zhruba 2 metre štvorcové, vlak má na potrebu 13 bar. Chlapci, aj vy nám zapískate. Tak, klobúk dole, tak toto. Maďarka, Kačena, alebo tento náš konkrétne prezývame Žovka. Je to prvý rušeň, ktorý vlastne začal históriu tohto železničného múzea s prevádzkovaním ešte v 80. rokoch. Je to rušeň pre lokálne trate Maďarských kráľovských železníc, Uhorských kráľovských železníc. Vyrobila ho lokomotívka v Budapešti v roku 1896. Má maximálnu povolenú rýchlosť 40 km za hodinu a na lokálnych tratiach zabezpečovali tieto mašiny prakticky. Vidím, že chlapec vie všetky tieto údaje doslova z hlavy. Ja len, čo to ešte okolo tej Žovky, je to teda fakt najstarší exponát, ktorý máme. Zaujímavosťou tohoto ruška je, že má vonkajší rám a z povodu vonkajšieho rámu roznosť, ktorá prenáša ťažné síly medzi tými kolesami s pádom strojov, s takzvanými halskými plukami. Na tomto personál. Chlapci, privítajme tak tých návštevníkov, že by ste ich zapískali pekne. Ktorý tieto lokomotívy projektoval pre rýchlikovú službu na horských rakúskych tratiach. Následne bola lokomotíva rekonštruovaná pridaním prehrievača pary z pôvodnej mokrej pary na prehriatu, čím sa zvýšil výkon a hospodárnosť stroja. Tieto lokomotívy boli veľmi obľúbené u personálu a vlastne vydržali v prevádzke až do úplného konca parnej prevádzky. Ja len sa doplním, že všetky lokomotívy mávajú nejakú prezývku. Tomuto rušňam sa akože tá prezývka nedostala a všetci ju prezývajú iba dvojka, teda to konštrukčné označenie po tej prestavbe. Takže pôvodne rušeň určený na rýchlikovú vozbu cez Alpu sa stal najspoľahlivejším rušňom v nákladnej doprave. Jeho výkon je zhruba 1400 koní. Tlak v pokrytí
Jeho najväčšia rýchlosť je 110 km za hodinu. Kolesa, ako som hovoril, majú priemer 1830 mm, takže mamičky, oteckovia, deti, kto chcete mať pamätnú fotografiu pri týchto veľkých kolesách, máte možnosť sa odfotiť. Tento rušeň je trojválcový, ako som hovoril, z vonkajšej strany pomocníkom mechanickým vykladačom paliva. Ovšem, tento rušeň bol opätovne rekonštruovaný do pôvodného stavu. Mechanický vykladač bol odstránený. Máme ručne delíme na tendrovky a na ručne. Maďarka Kačena, alebo tento náš konkrétne prezývame Vovka. Je to prvý rušeň, ktorý vlastne začal históriu tohto železničného múzea z prevádzkovania hneď v 80. rokoch. Je to rušeň pre Uhorský kráľovský železnic. Vyrobila ho lokomotívka v Budapešti v roku 1896. ktorý tieto lokomotívy projektoval pre výsledku službu na hospodárnosť stroja. Tieto lokomotívy boli veľmi obľúbené u personálu a vlastne vydržali. Slovenské lokomotívky. Ide o lokomotívy určené pre ľahšiu a stredne náročnú službu, takú univerzálnu, či už osobné alebo nákladné vlaky. Lokomotívy rozdielili na dôležité tretiach, 90 km za hodinu.
Jeho najväčšia rýchlosť je 110 km za hodinu. Kolesa, ako som hovoril, majú priemer 1830 mm, takže mamičky, oteckovia, deti, kto chcete mať pamätnú fotografiu pri týchto veľkých kolesách, máte možnosť. Pomocníkom je danickým prikladačom paliva. Ovšem, tento rušek bol opätovne Áno. To sú ističe. Poistka na lokomotíve nesmie byť. Už, ale máme na dražnom. No, na starších ale bolo, akože tu sú poistky. Sú ešte? Na čo máš trojovni? Aj tie ako, ale v týchto malých obvodoch. Už len tie vysokonapäťové. Tu sú také pomocné rôzne spínače, osvetlenie, Tuto trakčný motor, jeden z nich teda zo 4 v rámci tejto sekcie. Tuto je ventilátor chladenia tých motorov. prosím ťa, No a tuto tu veľké uprostred, to je hlavný kontroler, ktorý spína odpory do tak nie sme chod na väčšinu.
No toto je teda hlavný kontroler, ktorý spína rozjazdové odpory do sériek motorov. To je spínač a tie odpory sú toto potom vyvedené nad nami. Oni majú aj chladenie zvonku, ten hrb, ktorý tam je, tak tam je sanie vzduchu, ktorý ich ochladzuje, lebo tým, že cez nich tečie prúd, tak sa hreje. Tu si môžete pozrieť odkryté tie stykače kontrolera, toto sú zhašacie komory, ktoré zhašajú elektrický oblúk pri rozpájaní hlavne. A tu máme hlavný vypínač, ktorý zároveň slúži aj ako maximálna nadprúdová ochrana. A tuto je potom panel ochran, tento rám s týmito stykačmi. Ďalší ventilátor pre druhý podvozok, teda toto zariadenie. Tuto je ešte taká zaujímavosť. Na druhej strane je to opačne pre druhú dvojicu, to je tzv. Menič smeru. On v podstate obstaráva reverzáciu motorov. Ja. To je to, čo vymieňa polaritu kotvy voči budeniu, lebo motor je jednosmerný sériový, ale dá sa prepnúť polarita prúdu v rotore aj v statore. Teda v statore je pevná a v rotore sa prepína a tým sa robí reverzácia smeru jazdy. Tak tento prepínač to obstaráva. Je kompresor pre vzduchové systémy, brzdy a všetko, čo ide na vzduch naruší. A táto skriňa tu bolo dorábané dodatočne. To bol menič pre elektrodynamickú brzdu. Keď ide po dlhom spáde, tak aby nedrela brzdové zdrže mechanicky, tak využíva elektrodynamickú brzdu a to je princíp taký, ako máte na bicykli dynamko. Ja. Že v podstate ide po spáde, motory sa točia, ale zároveň generujú elektrický prúd a ten sa potom marí v odporu. A tento menič reguluje práve tú elektrodynamickú brzdu. Druhá sekcia je v podstate totožná. To ešte je? Jasne, normálne. Bežne, Košice, Bohusová práca, 30 nových na uhlákov. Čo? No toto tu je zaujímavosť. To je práve blokovací kontakt, aby tu neostali otvorené dvere, keď je lokomotíva pod napätím. To je taká ochrana. Všetky dvere, aj tie, ktoré sú zo stanovišťa. A Nerdo? To je osvetlenie strojovne, to by sme si tu zapálili svetlo, ale neviem, či to nahodil batérie. Ja myslím, že keď to funguje, tam asi pôjdu. No, takto by to vyzeralo. No. Ale keď je tma pri nejakej poruche, tak si to nezasvieti. A to je, prosím pekne, svetlo, ktoré signalizuje, či je pod napätím alebo nie je pod napätím. Zelená je, že je tu bezpečný beznapäťový stav, čo sa týka vysokého napätia. To sú ďalšie osvetlenie uličky. Treba čítať. Na gorilách, toto je od goril veľmi ďaleko. Ja tomu hovorím gorila. Nehovorím na gorilách je... Ja tomu nehovorím gorila. Len, na gorilách je stykačové kráľovstvo. Partia, ja som na nich jazdil 81-82. No. My sme to vždycky chlapci volali dvojprúdovka. Áno, toto bola... A neviem, kto to vymyslel, gorila. Ja nemám ako proti zvieratám nič, ale... také lokomotíve... Ja som to myslel v tom slova zmysle, že to je... Nie, ja to týka stykača. To týka stykačov. Ja len... motor, keď už ukazovali. To je motor, ktorý poháňa nápravu celá iba od... Ďakujeme, budeme sa snažiť. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Trošku zvládnete, hej, dobre. Zvládnem všetko. Potlačaním dopredu zvyšujete, pridávate už tzv. Jazdné stupne. Jazdný stupeň vyjadruje mieru napätia, aké sa dostáva na motory. To znamená, čím vyšší jazdný stupeň, tým na trakčné motory pripájate väčšie elektrické napätie, to znamená aj vyššie otáčky, vyššiu rýchlosť, vyšší výkon, hej. Zás poťahovaním tej páky dozadu sa ten výkon znižuje. Jasné. No a potom... Nie, iba znižuje sa výkon. To je pridávanie plynu na aute. Brzdí sa tam s tými... Tieto páky. To je zase brzdí. Rušňová, vlaková. Týmto sa volí smer, vpred, alebo vzad. To tam aj napísané. A potom nejaké zobrazovače, rýchlosť, prúdy, napätia, kompresory, zberače. On si všimol tie mašiny, niektoré prechádzajú cez stanicu, že majú zberače dole.
No, v zásade nie je dôvod pre cestanice dávať dole zberače, ale môže sa stať, že je tam nejaké, nazvime to, neutrálne pole na trakčnom vedení, prípadne sa stáva nejaký nadjazd, alebo nejaké skývky, ktorú si nemôže mať ten zberač zdvihnutý, alebo keď má nejakú poruchu, alebo je len ťahaná. Nie, ja som si to všimol, že keď prechádza, že keď nabere nejakú rýchlosť, alebo teda, že ide cez stanicu, tak som si všimol, že v teplej konkrétne cez stanicu som videl, že niektoré tie rýchliky stiahne zberačom a Trežianskej teplej preletí. úrovni depa Áno, úrovni, presne je úrovni depa. takzvané delenie, je tam neutrálne pole. Neviem, či sa trošku rozumiete do akej miery elektrike. No, trošku, áno. Podstatné je, že skúsili som nám to veľmi jednoducho vysvetliť tak, že tá verejná priemyselná sieť je trojfázová. Áno. Ale teda elektrická trakcia tuto u vás na západe je jednofázová. Lebo však nemáme 3 vodiče. Jasné, jeden. No a odberom prúdu z jednej fázy vy spôsobujete nesymetriu sieti. Lebo v rodinnom dome. To je to isté, tak viete. A kvôli tomu, aby sa tá nesymetria trošku eliminovala, tak je to urobené tak, že po nejakých... A je problém, vy nemôžete vodivo spojiť dve fázy. Jasné. Lebo bol fázový skrát, združené napätie by tam združené. Čiže sa v určitých miestach, tam kde sa jedna fáza končí a začína napájanie druhou fázou, sa vkladá nejaký neutrálny úsek medzi tie dve fázy, aby teda... A tento úsek rušení prechádza so stiahnutým zberačom. Aha, takže preto. A je to konkrétne toto miesto, napríklad pri tej teplej. Pri tej teplej, no. Hej. Pri tom DP tam to je, hej, ale niektorí už si to stiahne, pokiaľ má dobrú východ skôr, povedzme. Áno, oni keď chodia tie rýchliky, tak väčšinou ten elektrikový, lebo je rozbehnutý, on keď nestojí v teplej, tak preletí vlastne. Iné miesta, napríklad stavba mosta, hej, alebo nejaká skupina koľají, ktorá je elektricky oddelená od inej skupiny koľají a tam je to práve určené znova tou tabuľou, že tento úsek treba prechádzať so stiahnutým zberačom. Taká tá značka, kde má takto dve čiary? Dve čiary je zhodou okolností priprav sa na vypnutie prúdu, že to sa dáva na dostatočnú vzdialenosť pred tým úsekom, kde treba prechádzať s vypnutým prúdom. Hej. Potom ten vypnutý prúd je také prerušené účko, zapnutý prúd je účko normálne, hej. Je viac tých. Čiže podmienka na to je samozrejme mať dostatočnú rýchlosť, zhodený trakčný výkon, ísť tam s otrvačnosťou a potom ako v poslednej fáze môže ručne s týmto vypínačom stiahnuť zberač a prechádza to miesto s otrvačnosťou. Dovidenia. Dovidenia. Pomaly. Ešte ako to z boku ukáže, som zvedavý.
lokomotívy boli určené pre ťažký, náročný posun. Boli vo veľmi veľkých počtoch, asi 7000 kusov exportované do bývalého Sovietskeho zväzu, odkiaľ si priviezli aj tú prezývku Čmeliak, pretože v Sovietskom zväze boli označené ČME. Výkon tohoto rušňa je zhruba 1350 koní. Boli bežné na ťažkom posune aj na manipulačných vlakoch, proste v nákladnej doprave. Je charakteristický tento rušeň dvomi ukážkami, ktoré som sa dohodol, že vám Dušanovič predvedie. Pohon zabezpečuje 6-válcový preplňovaný motor o priemeru 310 mm. Ja som poprosil, že mi to dá do otáčok, nech si to vieme vypočuť. Nie, tak robí úplne niečo iné. Najprv do otáčok. Ja vám síce poviem, že on to dá do otáčok a rád, ale najväčšie otáčky tohoto motora je 750, čiže ten dízlový motor je tzv. Pomalu bežný. Teraz máte možnosť počuť teda ten zvuk motora po priemere 310 mm na vrtanie válcov. Teraz by to aj dole z otáčok. Ďalším typickým zvukom pre tento typ rušňa je, keď pustí chladenie malého vedľajšieho okruhu, teda je to taký typický pískavý zvuk elektromotora, ktorý síce teraz moc nehučí, ale pri prehriatí rušňa doslova ten rušňa až zabíja kým schladený, vodou chladený motor. Boli vyrábané tieto rušne v dvoch prevedeniach s tzv. Vyrovnávačmi nápravných vlakov a bez vyrovnávača nápravných vlakov. Tento rušen, ktorý sa nám predvádza, je bez vyrovnávača nápravných vlakov, iba s tými šikmými záväzkami. Má mohutnú nádrž cez 6000 litrov nafty. Zaujímavosťou je, že tento rušen vzhľadom na to, že pre potreby ČSD lokomotílka Čeka je nestihla vyrábať rušne, tak tieto rušne pre potreby ČSD vyrábala slovenská lokomotílka SIG-2. Tiež má rušen diesel elektrický prenos. Volajov. Takže exponáty nie sú len lokomotívy, čo vozia osoby, ľudí, rýchlejky a nákladné vlaky, ale sú to aj rôzne vozidlá, ktoré sú potrebné bezpečné prevádzky železníc. Predvádza sa na motorový vozík označenia 250, pohon zabezpečuje vzduchom chladený kaprovársky motor 930, ktorý poháňa hydrodynamickú prevodovku. Toto sa nám stále želuje toto diesel elektrickou prenosový motor. Toto vozidlo má diesel hydraulický prenosový motor, kde vzduchom chladený motor poháňa hydrodynamickú prevodovku, kde čerpadlo vrhá hydrodynamický olej na turbínu a turbíny mohli pracovať. Myslím, že nám to budú aj teraz predvádzať tí chlapci. Vystúpia na tú plošinu a mohli aj pod plným napätím 3000 V, tým, že boli podizolovaní, vykonávať údržbu elektrického vedenia. Prípadne v nepriazni počasia z tej vyhliadkovej kabiny mohli sledovať chod toho zberača, napríklad jeho výšku, trolera, nadkúvarov a tú
Toto vozidlo bolo vyrobené na základe dobrých vlastností motorového vozňa M240, tzv. Synchrolka, ktorá bola používaná v osobnej doprave s typickými balmáckými prípojnými vozňami. Jej rýchlosť bola 70 km, prevázané vozidlo má najväčšiu rýchlosť 80 km za hodinu. Máme aj húkačky nejaké, chlapci? Takú ostrú húkačku. Samozrejme pochopíme, keď sa vykonáva nejaká údržba, trate, v kolarisku sa pohybuje množstvo ľudí, preto treba prenikavý klaxon alebo húkačku, aby sme upozornili všetkých. Pozor, pozor, v kolarisku sa nachádza vozidlo, dajte bezpečnosti. Tak ako som ja vás vyzýval, aby ste upustili tento priestor, vystali sa toto písalo, aby sme sa vyhli nejakému zraneniu. Takže predviedol som vám posledný exponát. Zajtra myslím, že nie je naplánované predvázanie na nočný, na zajtra by mali ísť vozidla podľa informácií organizátorov poza priestor areálu kolónie, čo nazývame kavalkáda. Na dnešný deň pre vás máme pripravené dve jazdy mimoriadnymi vlakmi po bratislavských spojkách. Prvý vlak odchádza 14:30. Povezie ho ventilovka a klasické drevené vagóniky s otváracími oknami. Na druhom konci bude ale zistím. Keď prídete z týmto vláčikom sa odviezť zo stanice Petrivalka, privezie vás aj späť do dodaných pri Československej štátnej dráhy bolo 600 kusov toho typu rušňa. Zaujímavé je, že už síce počujeme. Ďalší klenot, ktorým sa prezentujú priatelia z Maďarska. Je to také zvláštne, pretože lokomotíva k nám prišla z Maďarska, bola vyrobená zo Švédsku, ale jej vzhľad evokuje typické americké lokomotívy. A ten vzhľad neklame, pretože švédska lokomotívka Nohat tieto stroje vyrábala na základe americkej licencie. V Spojených štátoch sa tieto lokomotívy vyrábali už od 30 rokov
označením F3. Dvojtaktný dízlový motor. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 100 km. Pre maďarské železnice, ako spomínal kolega, bolo vyrobených 20 kusov. Ďalší kledok, ktorým sa prezentujú priatelia z Maďarska. Je to také zvláštne, pretože lokomotíva tam prišla z Maďarska, bola vyrobená vo Švédsku, ale tým zvláštne evokuje typické americké lokomotívy. A ten vzhľad neklame, pretože švédská lokomotívka Nohat tieto stroje vyrábala na základe americké licencie. V Spojených štátoch sa tieto lokomotívy vyrábali už od 30 rokov po označení F3. Dvojtaktný dízlový motor. Najväčšia rýchlosť tohoto rušňa je 100 km. Pre maďarské železnice, ako spomínal kolega, bolo vyrobených 20 kusov. Lokomotívy boli určené pre ťažký náročný posun. Boli vo veľmi veľkých počtoch, asi 7000 kusov exportované do bývalého Sovietskeho zväzu. Odtiaľ si priviezli aj tú prezývku Čmeliak, pretože v Sovietskom zväze boli označené ČME. Výkon tohoto rušňa je zhruba 1350 koní. Boli bežné na ťažkom posune aj na manipulačných vlakoch, proste v nákladnej doprave. Je charakteristický tento rušeň dvomi Ja som poprosil, že mi to dá do otáčov, nech si to vieme vypočuť. Nie, tak robí úplne niečo iné. Najprv do otáčov.